Zopakuj to svinia špinavá. Zavreli, to by som bola rada tým. No, zopakuj to. No, zopakuj. Čo ty Ty vieš svinia špinavá. No, choď, nepotrebujem tú prednášku. Holým zadkom sedíš celé dny. Nestaraj sa, vypadni. Padaj. To je krása. Čo? Padaj. Si inteligent. Vypadni, kto ťa tu chce? Vetráš mi tu. Vypadni. Smradu tu máš aj tak dosť. Tak si choď čúchať svoje prdy. Vypadni. Padaj. Ej, pôjdeš ty, očiarko, pôjdeš ty. Svinia špinavá, hnusná si ty. Ty prasa jedno. Nič nepomôžeš, prstom nepohneš, len ležieš zadok vyvolávaš. Však ťa môžem osrať, čo ja s tebou mám? A čo mi hovoríš, aby som ti oprala? To by som musela byť celkom vedľa. No tak mi nerob 5-minútovú prednášku, stačí povedať, že ne. Ty sprostý taký ako basa. Po tebe. Čo ty máš so mnou? No že som po tebe, ne? Ty máš byť pokom sprostý. Máš byť pokom. Po tebe. Taká chudiera bez školy, jak si ty a tvoja dcéra. No poď ešte nejaké nadávky, nech ťa už zavrú. Nudí sa, zle robí. Dôkazy. Krava sprostá.